Zdravím všetkých, čo privítali na tento kanál a ja vás vítam u nového videa. A dneska čo tu budeme robiť? Toto je video kúsok špeciálnejšie, pretože mám tu pretočené a budeme sa pripravovať na druhého Moonlarda v druhých Alien kolách. No a dneska si poviem dačo o deku, o stratégii a na konci budete vidieť, jak hrajem a jak som... Proste uvidíte. No a môžete dole vidieť môj deck. Skladá sa z jednoduchých častí. Môže horné mačky okrem Kasadžiza ľahko získate a rovno si o nich povieme všetko. Prvá je Crazy Cat, to je vlastne normálna, lenže crazy. No a v tomto leveli vlastne som bez akejkoľvek prípravy dostal úplne na frak od tohto Mega Miniona. Ale druhý je Ramen Cat, čo je vlastne Rocker Cat. Keď ho vylepšíte, to je Artist Cat, ja ho mám evolovaného. Tretia mačka, to je Robber Cat. To keď evolvujete, je to taký R9 prototyp Cat a teraz to je vlastne Satellite Cat. Medzi tým, čo ja sa tu pripravujem, hoďte like, odber, pretože často tak videa často nebudete vidieť takéto videá. No ale nie, na to máme Kasadžiza, to môžete napríklad dať úplne inou mačkou, dajme tomu aj, neviem, jaká vás napadne. Ďalšia je Ken, toto je Hip Hop Cat, ale je to proste Ken Cat alebo Hip Hop Cat, alebo neviem, proste, tá je tiež dobrá. Potom dolný rád, to je Surfer Cat, lenže evolvovaná. Potom je Great Evishu, to väčšinou je raz za čas v takom evente, je to supererka. Potom sú 3 uberky, z toho je jedna Empress Chronos, potom Kasli, tá tretia neviem jak sa volá, hore je Kasadžizo. A jak čo najľahšie získať uberky, počkajte si, kým na tej uberke bude ten správny event a potom jednoducho tam otvárajte, šetrite si caps. Buď otvárajte cez Uberfest, Epic Fest alebo Superfest a keď je taký špeciálny fest na také mačky, ktoré chcete jednoducho otvoriť. No a Crazy Cat dostanete, keď porazíte The Crazy Cat, 1 level a není tam nejak ťažká stratégia, stačí vám na to mačky, ale viem, že na to potrebujete, teraz neviem jak sa volám, pretože ale je to zcela ľahké. Akože potreboval som tam pár tých, jak je Rich Cat, Speed Up, Sniper, ale väčšinou takéto veci porazíte počas, vy ich proste väčšinou tlačíte vlastne k tomu domu a potom proste ten dom zničíte. No a ja si tu zbieram coiny, aby som si mohol upgradeovať mačky. Chcem dať Kasli na 40-ku. Potom Hip Hop Cat tam môžem upgradenúť, to myslím, že je na 30-ku. Alebo na 20-ku. No ale toto sú levely, ktoré máte, keď dokončíte prvé levely.
základné, tak sa tvoria tieto special a tu sú len do korunky, lebo sú to nové levely, za staré levely budete dostať menej peňazí. A jak uvojeme, vy si dosť často veľa ľudí robí chybu, že všetky mačky, čo získa z tých rare ticketov, tak predá. Lore, keď nemáte peniaze a chcete dať čo upgradeovať, tak je to v pohode. Ale zo začiatku sa vám to viac vyplatí, lebo väčšinou máte nové mačky, čož vám dá plus 5 cat food, čo sa nezdá veľa, ale je to akože dá čo sa dá to. A vy vlastne väčšinou do tých plusiek do takého level toho use ranku, tam do takého môžete dať do 20, väčšinou môžete dať takú rarku do 20, ale vy si môžete nazbierať a potom proste ich evoluujete 3-krát skôr. No a tak, takže hlavne ja si tu práve vymieňam Uber Subrerku za Cyberpunket, pretože proste tá Uber Subrerka mi neprišla až tak dobrá a ja sa tu práve presúvam na levely. Som tu na Floating Continent. No a v tomto Floating Continente to nebolo nejak ťažké, pretože to je boss, ktorého máte aj v Growing Blood, čože vlastne level, kde sú alieni, modráci. No a presne ten, čo na nás tu išiel, tak pôjde tiež. Tá prvá za 4500, to je Empress Chronos. Ona je dobrá v tom, že má na všetkých 100% freeze, ich zastaví. A Casly, tá je vynikajúca. Kasadžiza používam vo základnej forme, pretože v tej základnej forme mi príde, že je 100-krát využiteľnejší, jak v tej evolvovanej forme. Cyberpunket je vlastne, to máte Nerdcat a potom Hackercat, lenže tie dve Cyberpunket, tá Nerdcat, dokým ju neevolvujete na maximálny level, že evolúcia na true formu, tak tá mačka má pomaly nulový význam. Pretože lebo v normálnych formách nemá nič, ale v tejto true forme na všetkých má slowness. Som si pred videom samozrejme všetko pozisťoval o tých mačkách, ale Ramen Cat je strašne dobrý tank, strašne veľa toho vydrží. Mohli ste na začiatku vidieť u toho veľkého mega miniona, jak proste vydržala od neho 2 rány, čo bol boss. Potom Satelitke, tá tiež veľa vydrží, ale obidve dávajú brutálny damage. Kasadžizo je rýchly, dáva dobrý damage. Hip Hop Cat má veľký damage. Crazy Cat sa strašne dá rýchlo spawnovať, je strašne rýchla. Môžete vidieť, tu raz za čas prebehne dole. Potom tu máme toho sorry, dole. On je dobrý proti alienom, lebo im dáva, myslím, že stun. Potom je Good Luck Ebishu, čož je vlastne má na všetkých, môže im dať slowness a že proste majú menší damage. A my sme teraz dohrali Floating Continent.
čož nebolo, tu som dostal tretí cat fruit za proste farebný cat fruit a tu už idem na level. Ja som si tu musel dať ďalší, lebo som chcel využiť toho, že ešte half energy. No a tu sa ideme pripraviť na to, prepáčte, že som vám nedopovedal, ale Good Luck Ebishu proste vám dáva peniaze, Cyberpunk na všetkých dáva Slowness, Chronos dáva na 100% freeze a Castle to je proste, dajme tomu, že je to dáke korenie, ktoré vyzerá, že je dosť akože slabo, ale chuť tomu zmení úplne inačiu. Mojou taktikou tohto bolo, že zblokovať tých krokodilov a zarobiť na nich čo najväčšie peniaze, lebo som si dal Rich Cat, že mám rovno od začiatku max, aby som si našetril na Castle, Chronosku a Cyberpunk. Teraz som dostal hneď novú taktiku, lebo mi ju skazil Klokan, že si tam naspavnujem čo najviac Cyberpunk Cat, ale nevyšlo to, pretože môžete ďalej vidieť, čo sa tam bude diať. Tu som ich stanul, chvíľu som s nimi bojoval, pretože ja som sa skôr pripravoval na to, čo príde po, než čo je. A navyše ešte ten Seafarer, teraz mi to doplo, má vlastne akéby druhý život, že má proste, dajme tomu, že postava, ktorá môže mať konečno, tak vlastne mu dá hit, ale on má akéby dve životy, akože nie, že dve životy, že iba 2 HPčka, ale proste, že ho napríklad Thanos lúskne, ale on nezomrie. Druhýkrát Thanos musí lúsknuť, aby zomrel. Chápeme sa? Som to jak kokot vysvetlil. Práve, ale no, nevadí. Už udierame do bejsky a za chvíľu stadiaľ vyjde toto tu. A akurát mi dozadu išla Chronoska, ktorú som si nemohol skôr spavnúť. Vidíte, že boss je proste stanutý, lebo myslím, že tam mám Seafarera a toho Good Luck Ebishu, potom to je asi všetko. Vidíte, teraz ide Chronos. A dosť ma akože prekvapilo, že neviem, čo som chcela ani povedať, sorry. Ale vidíte, že tu začali chodiť alien medvedi a títo odporní, škulatí gejoši. Vidíte tu dole, tak čo na nás skačú, ja neviem, jak sa, lemur, či čo to je. Začal po našich skakať, ale chvála Bohu, že má má area damage, lenže keďže som vpredu sa strašne veľa nahromadilo proste tých Crazy Cat vytvorili taký múr. Akurát teraz pred chvíľou ste mohli vidieť, jak ten boss útočí. Ten boss fakt, keď na vás zaútočí, tak máte, že absolútne. A teraz sa pozrite na životy. A ja už som si myslel, že som umieral, lenže Castle, zachránca, to tu úplne krásne vyonáčil a ja som bol z toho prekvapený. Dostali sme sa do tretích levelov, Alien Call, lebo ja už som si na konci myslel, že proste už to je koniec, že Doug zomrel na Good Luck Ebishu a mu ho prestal stanovať toho bossa, lenže som si nevšimol, koľko mám života a zrazu bum. Ten boss bol pre mňa trošku náročný. No vlastne teraz keď sa pozriete, ja som človek, ktorý, jak sa hovorí, vodu káže, víno pije, pretože poviem, že šetrite si rare kapsule a sám som ich tu práve otvoril.
čo vám tie kolo pridajú, Evolve na mačku, True Valkyra. Teraz je to vlastne Holy Valkyra Cat. Rovno som ju vyupgradil na maximum a mohli ste vidieť, že mala proste stun na freeze na všetkých, insta freeze. Rovno som, no ale ja už sa s vami budem lúčiť. Sorry za toto video, kde som pomaly nevedel čo rozprávať, ale ja sa s vami lúčim a čau čau.